Ja osobne som teda zažil, že na sebe, že jak obmedzovanie slobody, jak bolo problematické niektoré veci, na ktoré človek mal vlohy, nadanie, uskutočňovať, či v práci alebo v súkromnom živote. Jak sme neustále narážali na tie bariéry tej totalitnej moci štátu. V dennom živote cez sledovačky, odpočúvanie a volanie na svojvoľné volanie na výsluchy štátnej bezpečnosti. Sloboda prejavu to je strašne dôležitá téma. A my sme s kolegom Robertom Gumbikom vtedy v roku 77 podpísali chartu, hlavne z toho dôvodu, že išlo o ľudské práva a o veľkosť človeka. Sloboda prejavu je pre mňa ako pre výtvarničku, alebo teda človekom, ktorý sa zaoberá kultúrou, vizuálnym umením, jedným nosným pilierom, lebo bez slobody prejavu vlastne to nie je potom umenie. A rovnako aj v demokracii ako sloboda prejavu, teda čo sa týka tlače a médií, je absolútne nevyhnutná. Pluralita názorov, čo sa týka vecí občianskych, hlavne teda v rámci politiky, je tu na to, aby občania mohli si slobodne podľa svojej vôle a morálky zvoliť vlastne tie politické strany, ktoré najviac splňajú ich požiadavky, a nie je možné niečo nadiktovať proste aj v tom umení, proste je tam obrovská pluralita. Bez slobody slova sa nedá dýchať, to je ako vzduch. Takže keď nebudeme môcť sa vyjadrovať slobodne, načúvať jeden druhému slobodne, aj mať médiá, kde je nejaká kritika a otvorenosť, tak vlastne sa udusíme. Politicky sa udusíme. Zlo je tu neustále prítomné. Zlo veľmi cítime aj v dnešnej dobe. Je to príklad vojna na Ukrajine. Mňa veľmi rozrušilo zavraždenie Navalného. Máme tu vyhrotenú našu spoločenskú situáciu na dva takmer nezmieriteľné tábory. A vidíme aj v dnešnej dobe na Slovensku, že čo je asi zlo, čo je asi dobro, aj keď je to ťažšie rozlišiteľné ako počas komunistickej diktatúry. Ale človek aj v dnešnej dobe cíti, že treba zaujať tento postoj.